Lekári a odborári sa včera stretli s prezidentom Petrom Pellegrinim. Ten v zápätí zatlačil na Roberta Fica, aby našiel a predstavil kompromis. V opačnom prípade zvažuje, že konsolidačný balíček, respektíve konsolidáciu, nepodpíše. Blíži sa aj stretnutie premiéra so zástupcami zdravotníckej obce. Začína sa téma. Vítajte. Sme spojení s Monikou Kaveckou, predsedničkou odborového združenia sestier a pôrodných asistentiek. Dobrý deň, pani Kavecká. Dobrý deň, prajem. Ak chcete, samozrejme, môžete zareagovať na to, čo ste tu počuli, ale ja ešte dám doplňujúcu otázku. Vy ste pre ten konsolidačný balíček, ste sa včera stretli s prezidentom, tak ma zaujíma, či boli tie vaše požiadavky vypočuté. Skúsme to tak zhrnúť. Na úvod by som poďakovala pánovi prezidentovi, že nás tak promptne teda prijal. Hodnotím to s takým miernym optimizmom. Kľúčovo na stretnutí bolo vlastne ten kľúčový fakt, bolo to, že zaznelo tam práve, že tá zhoda o nesprávnosti zásahu do platov zdravotníkov. Tak ako z úst odborárov, tak isto z úst zamestnávateľov, asociácie nemocníc Slovenska, štátnych nemocníc, asociácie všetkých tých proste zúčastnených ľudí, komôr. A to bolo veľmi dôležité. Dobre, ja sa teraz opýtam, my sme sa o tom rozprávali aj s pánom Jeseňákom. Vy stále hrozíte, rovnako ako lekári, výpovediami z nadčasov. Na to ale pani Kavecká doplatia konec koncov najmä pacienti. No a vy ste za vlády Igora Matoviča boli koaličnou poslankyňou, boli ste aj v zdravotníckom výbore a problémy v zdravotníctve tu skutočne nie sú posledný 1 rok, čiže nedalo sa aj v tom čase, keď ste boli pri moci, keď to tak poviem, viac zabojovať za tých pacientov a za tie lepšie podmienky, teda za ktoré bojujete teraz? Práve včera na stretnutí s pánom prezidentom zaznela veľmi dôležitá zásadná vec, také posolstvo pre pána prezidenta, že v podstate to, že sa od 1.1.2023 zvýšili platy všetkým zdravotníckym pracovníkom, že sa začali proste rátať roky praxe do základnej zložky mzdy, tak zaznelo z úst viacerých predstaviteľov pôsobiacich v zdravotníctve, či už od zamestnávateľov, či už napríklad od pána profesora Jarčušku, že práve že to pomohlo zastabilizovať ten systém zdravotníctva s obsadením personálu. Preto tohoto pána, ktorý tam je, ten vlastne nepoznám, ale takéto silné vyjadrenia, že je to zle nastavené a to nepôsobí dobre na zdravotníkov. Toto sú není motivačné prvky, ktoré majú zdravotníkov primieť k tomu, aby vôbec ostávali v zdravotníctve, alebo napríklad, aby mladí ľudia prichádzali do systému zdravotníctva, aby chceli po skončení štúdia vôbec pracovať v našom zdravotníctve, pretože tu sa nedodržiavajú elementárne dohody. Viete, vy máte nejaké platové nastavenie, a kým sa vy rozhodnete vôbec vstúpiť do zdravotníctva, tak už to neplatí. Bola som vládna poslankyňa, naozaj som nikdy neuhla zo svojej zásadnej témy a to je zdravotníctvo. Pretože bez personálu nebude zdravotníctvo. Uznali to aj včerajší predstavitelia. V podstate si to uvedomujú aj zamestnávateľia, uvedomujú si všetci prevádzkovateľia. Pokiaľ tu nebude personál, ani oni nebudú môcť prevádzkovať tie svoje zariadenia. Práve preto je to dôležité, že my nechceme, aby tí pacienti na to doplácali. Lebo si musíme uvedomiť, že pacienti budú tí, ktorí budú trpieť, ale aj my sme pacienti. A my si to uvedomujeme, že v podstate budeme aj my v tej núdzi. A práve preto som veľmi silno, intenzívne vždy lobovala za zdravotníkov a ja musím aj poďakovať za to, že vôbec parlament prijal tento zákon, lebo to pomohlo zastabilizovať. Pomohol zastabilizovať stabilizačný príspevok, aby tí ľudia ostali po tej kríze náročnej covidovej, aby ostali v nemocnici. Prezident včera vyzval premiéra, aby sa s vami čo najskôr stretol, tak ma zaujíma, či už je niekde v dohľadne to stretnutie, či už máte aspoň nejaký ten okruh dátumov, kedy by sa také niečo mohlo uskutočniť. My sme 1. októbra poslali cez elektronickú schránku žiadosť pánovi premiérovi o tom, že situácia je vážna, chceme rokovať, chceme mu vysvetliť túto situáciu. Do dnešného dňa nemám žiadne informácie, že by sme dostali nejakú pozvánku alebo telefonický kontakt. Malá nemocnica, malá špecializovaná nemocnica, ktorá má 260 lôžok. A ďakujem týmto spôsobom aj všetkým prevádzkovateľom, čo to robia a posielajú nám tieto informácie. Má 260 lôžok, z toho má 58 sestier v nepretržitej prevádzke.
nad 50 rokov je tam 55 sestier. Nad 59 rokov je tam 23 sestier. To sú čísla príšerné. To asi pán A toto my sa bojíme. Toto 11 rokov vysvetľujeme všetkým vládam, vysvetľujeme všetkým politikom. Ja naozaj, keď som mala tú možnosť v parlamente a splnila som si tú svoju úlohu, že som proste poukazovala na to, že bez tých zdravotníckych pracovníkov nebudeme mať tu tie zdravotnícke zariadenie. Ja viem, že 60% zdravotnej starostlivosti je v ambulancii, ale v tých nemocniciach, v tých život zachraňujúcich budovách ale je nebudeme pravdou... mať ľudí. Tie absolventky fakult ošetrovateľstva, ktorých ročne končia 1000 až 1100 a do systému prichádza 300 až 400, tak by asi prichádzalo viac. Odchádza nám vyše 1000 sestier ročne. Tie čísla sú alarmujúce. Chýba nám priemerne od 12 do 14 tisíc sestier na Slovensku. Aj v tej ambulantnej sfére. Rozumiem. Viete, toto nemôžeme používať takéto čísla a verejnosť zavádzať. Pani Kavecká, dal vám včera prezident nejaké jasné signály k tomu, že by chcel konsolidačný balíček vrátiť do toho parlamentu na prerokovanie? Čo vám to vlastne všetko k tomuto povedal? Pretože vy ste sa naozaj viac ako 2 hodiny rozprávali, čiže asi toho bolo naozaj dosť. Áno, pán prezident jasne vyslovil svoju vlastne tézu, že počká, ako bude premiér tejto krajiny rokovať so zdravotníkmi, pretože sám prezident Slovenskej republiky bol prekvapený z nášho vystupovania a tej jednotnosti a vlastne pochopil, že hovoríme pravdu, že nezavádzame, že ani nenavyšujeme, ani neeskalujeme komunikáciu, že to sú úprimné slova, že máme úprimný záujem. Podľa toho, ako sa vyjadril, tak naozaj úplne nesúhlasí na základe všetkých tých informácií, ktoré dostal včera od vás. Nesúhlasí s tým, ako sa nastavil ten konsolidačný balíček práve v súvislosti so zdravotníctvom. Čiže naozaj si myslíte na základe toho, čo ste sa včera rozprávali, že ho v tomto danom štádiu nepodpíše? Viete, to už či podpíše alebo nepodpíše pán prezident nie je až také dôležité, ale dôležitý bol tento signál jednoty tých zdravotníckych organizácií, zástupcov a predstaviteľov stavovských profesijných organizácií, že v podstate naozaj máme všetci rovnaký názor, že vláda Slovenskej republiky ide zlým krokom a ničí to zdravotníctvo aj v tej transformácii tých akciových spoločností. Sám pán prezident povedal, premenovať nemocnicu zo štátnej na akciovú, to nerieši predsa problém. To, že má niekto záujem možno na tom zase získať a vyrobiť biznis na zdravotníctve, to je to najsmutnejšie. Dnes minister Raši povedal po rokovaní vlády, že už majú v hlase nejakú predstavu, ako to bude s rezortom zdravotníctva, respektíve s nástupcom pani Dolinkovej, ale chcú o tom hovoriť ešte s premiérom v nasledujúcich dňoch až týždňoch. Koho by ste si vy vedeli predstaviť? Ja by som si vedela predstaviť človeka, ktorý bude mať podporu ministra financií a podporu premiéra, teda keďže to je premiérska otázka. A vtedy to bude fungovať, keď naozaj tie financie sa nájdú pre to zdravotníctvo. Povedala predsedníčka odborového združenia sestier a pôrodných asistentiek Monika Kavecká. Ďakujem pekne, že ste si našli čas. Ďakujem veľmi pekne aj ja.